Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. Najrozumnejší otec biskup Rudolf. Ja vás vítam tu v tejto našeho farnosti Malé Kršeňany, filiálka Veľké Kršeňany. Dnes, keď slávime slávnosť Najsvätejšej Trojice. Začneme sa tu z takého radostného dôvodu. Z dôvodu toho, že táto farnosť má kňaza, básnika a prekladateľa Pavla Gašparoviča Hrbinu. A ďalej chcem privítať kňazov Nitrianskej diecézy, kňazov Banskobystrickej diecézy. Ďalej vítam aj predstaviteľov Zvyšného územného celku ZMC. Ďalej vítam aj starostov obcí Partizánske a príbuzných kňaza, zastupcov obce Veľké Kršeňany a i hostí zastupcov Národnej rady Slovenskej republiky, farníkov a všetkých ostatných príbuzných. Otec biskup, ja vás teraz prosím, aby ste nás nahradili Božím slovom. Drahí bratia a sestry, je to veľmi vzácna udalosť, pretože storočnica významného básnika, prekladateľa a človeka veľkého srdca, ktorý práve pochádzal z vašej obce, dáva do histórie Slovenska, najmä do tej histórie literárnej, zlaté zrnko. Pre nás, katolíckych biskupov a kňazov, aj všetkých veriacich, to musí byť veľké povzbudenie, že takýto človek sa narodil práve vo vašej obci a na to by ste nemali nikdy zabudnúť. Preto sú tu zástupcovia Matice, preto sú tu aj zástupcovia Nitrianskeho biskupstva, ktorých poslal sem pán biskup Judák, pretože každý si uvedomuje, čo Pavol Gašparovič Hrbina znamenal pre náš národ. Pred 100 rokmi sa zrodila jedna jasná hviezda práve tu. Preto má pseudonym, alebo teda básnické meno Hrbina, aby nám všetkým aj po 100 rokoch povedal, že v našom živote netreba sa plaziť po povrchu. Treba ísť na hlbinu, na Kristovu hlbinu. Tam je bohatstvo zmyslu ľudského života. Ak sa nechceme podobať praobyčajným všelijakým živočíchom, my sme deti Boha. Ten nás poslal na túto zem vykonať svoje dielo na jeho slávu. A po vykonaní tohoto diela máme sa vrátiť navždy k nemu, k večnej oslave. Toto znamená básnické meno Gašparovič Hrbina. Teda mali by sme ísť všetci na hlbinu, o to sa snažme, preto sme sa narodili a dajme plný zmysel nášmu životu. Ja teda osobne vítam pánov kanoníkov Nitrianskej kapituly, dôstojného pána Jozefa Dvorského a dôstojného pána Dominika Brňáka. Obidvaja sú kanoníci a naozaj dôstojní vyslanci nitrianskeho biskupa, pretože Gašparovič Hrbina študoval v Nitre, patrili ste vtedy do Nitrianskej diecézy, odtiaľ išiel na štúdia do Prahy, ale zase sa vrátil do Nitry a tam ho arcibiskup Karol Kmeďko
vysvetil za kňaza. To je krátky, nádherný, radostný vstup do bohoslúžby, ktorej dáme slávu Bohu za to, že nám posiela v jednoduchých slovenských dedinkách, v jednoduchom prostredí, z jednoduchých rodičov, takéto hviezdy, aby sme vedeli v živote kam kráčať, aby sme sa na tejto zemi zbytočne nezamotali. Pokračujeme vo svätej omši. Všetci si úprimne odtujme svoje hriechy, aby sme čistou dušou slávili Najsvätejšiu obetu. V rukách mal dve kamenné tabuľky. Keď Pán zostúpil v oblaku, Mojžiš zostal stáť s ním a vyslovil Pánovo meno. Pán prešiel popred neho a volal: Pán Boh je milosrdný a láskavý, zhovievaný, veľmi milostivý a verný. Mojžiš sa rýchlo sklonil až po zem, kláňal sa a vravel: Pane, ak som našiel v tvojich očiach milosť, prosím, poď s nami. Áno, je to ľud tvrdej šie, ale ty odpustíš naše neprávosti a hriechy a budeme tvoji. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, radujte sa, zdokonalujte sa, povzbudzujte sa navzájom, rovnako zmýšľajte, žite v pokoji a Boh lásky a pokoja bude s vami. Pozdravte sa navzájom svätým boskom. Pozdravujú vás všetci svätí. Milosť Pána Ježiša Krista a Božia láska i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Počuli sme Božie slovo. Nezahynul nikto, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho Syna. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, ešte raz vás všetkých srdečne pozdravujem a túto peknú slávnosť máme práve na sviatok, ktorý je takou koncentráciou celej liturgie cirkvi katolíckej na slávnosť Najsvätejšej Trojice. Ľudia obyčajne tomuto sviatku dosť slabo rozumejú. Pýtame sa, prečo máme takúto slávnosť niekde v strede leta, ale každý rok, že ju nazývame slávnosťou Najsvätejšej Trojice. Otca, Syna a Ducha Svätého. Nádherne nám to vysvetľuje druhá lekcia, ktorú sme počuli,
kde svätý Pavol apoštol v liste Korinťanom spomína, že treba, aby sme sa medzi sebou neustále dokonalovali v tom, že by sme tvorili jedno zmýšľanie, že by sme si navzájom pomáhali, aby sme žili v ohľaduplnom pokoji, v láske, vo vzájomnej pomoci. Takto nám bude na svete dobre, a to preto, lebo toto sú požiadavky Boha, nášho nebeského Otca, ktorý sa díva na každý náš pohyb. Pretože je všemohúci a vševediaci, o každom z nás vie, čo si myslíme a ako zmýšľame, čo je v našom vnútri. Dnes na túto slávnosť Najsvätejšej Trojice sa zamyslíme v prvom rade nad veľkosťou Boha, že nás takto poslal do sveta ako svoje deti a zároveň ako svojich spolupracovníkov. Zároveň si musíme dať otázku, čo sme za spolupracovníkmi, ak sa medzi sebou niekedy nenávidíme, alebo si robíme zle, alebo vyvolávame také sváry, že vlastne nemá hodnotu ten ľudský život na tejto zemi. My škrtáme to, čo Boh tak jedinečne upravil. Ale upravil to nie zákonom takým, že nemôžeme konať ináč. Veľkorysý Boh urobil z nás svoje deti so slobodnou vôľou. To znamená, že dal nám inštrukcie, ako to treba robiť, a my si môžeme vybrať. Buď to tak nerobíme a život kazíme, alebo to tak robíme a žijeme na oslavu Boha. Veľmi vás prosím, keby ste si počuli slávu, to nie je poslanie. Ani keď je niekto arcibiskupom alebo pápežom, to nie je pre jeho slávu. To je preto, aby mal dobrý príklad celému ľudstvu. Pozrite sa, čo sa stalo teraz v Amerike. Keď jeden zodpovedný, múdry otec ľudstva, ako je pápež Benedikt XVI, sa tam ozval proti všetkým nešvárom ekonomie, morálky, ľahostajnosti ľudskej. Ale aj kňaz Filip verejne to vykričal do celého sveta. Máme správy, že v Amerike sa enormné množstvo mladých chlapcov hlási na teológiu. Lebo predstavil krásnu cirkev, ktorú my nehorázne kazíme, pretože sme nezodpovední. A on ukázal model nádhernej cirkvi, ktorá by vedela vytvoriť úplne nové ľudstvo. A preto dostali mladí ľudia chuť a semináre nestačia priberať nové prihlášky. Ja vám hovorím jedno, to otcovstvo Božie v rámci Najsvätejšej Trojice, to je obrovská starostlivosť o človeka, kde sa Boh znižuje a dáva sa nám do pozície bežného človeka ako otec a my si máme uvedomiť, že sme deti. Že sme deti tohoto Otca. Ak to urobíme a budeme sa podľa toho správať, v našich dedinách, v našich farnostiach, v našom národe bude o mnoho lepšie. No potom je tam druhá božská osoba, to je Syn, Ježiš Kristus, dobrotivý Syn Otca. Pán Ježiš čokoľvek hovoril na slávu svojho nebeského Otca, lebo vedel, že žije v Trojici. On je druhá božská osoba. Veľmi vďačná osoba voči svojmu nebeskému Otcovi. Čokoľvek povedal, hovoril vždy v mene svojho Otca a na slávu svojho nebeského Otca. A vtedy, keď už bolo s ním za vykúpenie sveta, to najhoršie, keď už čiahla na neho smrť, povedal: Oče môj, nebeský Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Takže Najsvätejšia Trojica sa rukovatne takto prejavuje v našom živote a to, že podstatu z nej ani nepochopíme, aj keď to všelijako teologicky a filozoficky vysvetľujeme, to nie je podstatné. Ktoré dieťa v podstate hĺbke pochopí dobrotu a námahy svojho Otca? Žiadno. Pretože to je určité tajomstvo vložené
do srdca človeka, ktorý žije a zomiera pre tie deti, ak je normálny. Keď je nenormálny, tak hniaví celú rodinu a celé okolia. Ale ja hovorím o tých, ktorí sú normálni a ktorí sú modelom nebeského Otca. Takisto aj tí synovia, ktorí sú laktikári vo svete, tí nespomenú na nebeského Otca. Ale tí, čo na to spomínajú, chránia sa každej zloby. Pestujú v sebe morálne princípy preto, aby sa pred svojim nebeským Otcom ukázali, a nielen ukázali, ale fakticky boli poriadni ľudia. Chcete lepšie impulzy, lepšie impulzy na to, aby sme sa naozaj poriadne spárňovali? Veď ak sme veriaci, ak to iba tak nefungujeme, že prídeme zo zvyku do kostola, ale ak to berieme vážne, tak potom každý jeden deň so všetkými tými povinnosťami a námahami je veľkou výzvou: chlape, poriadne to spracuj. A to platí aj pre ženy, samozrejme, a odovzdaj to nebeskému Otcovi a bude z toho jedno krásne dielo na ďalšie posvedcovanie ľudstva. Lebo podľa toho, ako sa správame, kdekoľvek ako žijeme, to nie je len naša vec. To je vec ostatných, ktorí na nás pozerajú. A viete veľmi dobre, že keď sa ľudia medzi sebou pohádajú, tak potom žijú v strašnom napätí a vlastne vytvárajú zlé ľudstvo, pokazené ľudstvo, škrípe to tam, ako keby niekto do súkolia nasypal tomu štrku alebo piesku. Naše to. My sme na svete za tých pár rokov preto, aby sme vykonali veľmi veľa dobra. A to svojim správaním, ale aj svojimi skutkami. A na týmto všetkým je Duch Svätý. Voláme ho duchom lásky, alebo voláme aj duchom pravdy. Voláme ho aj duchom nežnosti a duchom všetkých čností. To je tá natúra Boha Otca. A to je to správanie Boha Syna, koncentrovaná do tretej božskej osoby, ktorý nám dáva silu. Duch Svätý nám dáva silu, keď ho o to prosíme, aby sme vedeli splniť požiadavky nebeského Otca, ale aj Božieho Syna, ktorý nám ukázal svoje odhodlanie za nás práve svojou obetou na kríži, ale aj svojim zmŕtvychvstaním, ktorý nám hovorí, že áno, smrť môže robiť veľa zla vo svete, ale je tu ešte posledné slovo nebeského Otca, a to je naše slávne zmŕtvychvstanie, ale zmŕtvychvstanie bude pre každého, len jedný sa z hrobu a z hrobov všetkých storočí prebudia a postanú k hanbe podľa toho, ako žili, a iní sa zase prebudia a postanú na veľkú slávu Božej dobroty, lebo žili správne na tejto zemi. No, na deň Najsvätejšej Trojice máme takýto nádherný výber a mali by sme mať naozaj zdravý rozum aj sami pre seba, aby sme nezdefraudovali život, ale aby sme ho prežili na oslavu Najsvätejšej Trojice. Príklad máte tu priamo. Ja verím, že aj kňaz, ktorého storočnicu narodenia dnes oslavujeme, mal toto na mysli. Keď čítame tie jeho krásne básne, v každom odstavci, v každom verši sa prejaví to, že odovzdáva vážnosť ľudského života do rúk Božej prosveteľnosti. Tak, aby ten život bol naozaj poriadne okreslaný a požehnávaný Bohom a aby sa nestal iba takým živočíšnym životom. To bol váš Pavol Gašparovič. A už som spomínal o pomlčke hlbina, aby sme šli na tú hlbinu svojej kresťanskej viery. Kto ide iba po povrchu kresťanskej viery, tak to má za rozprávku. Kto ide do hĺbky, tak sa môže aj dnes z neho naozaj mysliteľ, lebo ide na hlbinu a môže sa stať z neho básnik života, aby hlásal na každom kroku, že Boh je veľký, že Boh je dobrotivý, že Boh je nesmierne potrebný, aby sme vôbec nášmu životu vedeli dať zmysel. Ja vám prajem všetkým
nech vám dobrý Boh v tomto pomáha a Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, nech je vo vašom vnútri a nech usporadúva všetky vaše myšlienky a skutky. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, vzývame Tvoje meno a vrúcne ťa prosíme, posväť tieto dary a ich pôsobením premeňaj nás na ustavičnú obetu pre Teba, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože, lebo Ty so svojím jednorodeným Synom a Duchom Svätým si jeden Boh, si jeden Pán, nie ako jediná osoba, ale ako trojica osôb jedinej božskej podstaty. A čo podľa Tvojho zjavenia veríme o Tvojej sláve, to isté bez rozdielu vyznávame aj o Tvojom Synovi, aj o Duchu Svetom. A keď vyznávame pravého a večného Boha, kláňame sa trom božským osobám, jedinej podstaty a rovnakej veleby. Pre túto velebu
archanieli, cherubíni a serafíni, ktorí neprestajne spievajú a jedným hlasom volajú. Ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On tú noc, keď bol zranený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Svätovanie zvestujeme, a to je smrť Krista nevyznávame, kým nepríde sláve. Obetujem teba, aby sme dostali víťazstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätými Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ústavične pomáhajú svojim urodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Rudolfa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa
daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane Ježišu, aby si došiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo Kristovo nech nás zachová.
Pavol Gašparovič zabil Pomočka Albína. On išiel na hrobinu. A tak sa nám aj upomenuli aj otcovia, aj matky, aj ostatní. Všetci, aby sme naozaj išli na hrobinu. A tam vlastne čerpali. Čerpali to, čo čerpal aj tento náš rodák, Pavol Gašparovič. A aby sme to potom aj odovzdávali ďalej, teda našim životom, našimi skutkami. Toto je veľmi potrebné. Ďakujem vám za povzbudenie počas vašej kázne a chcem poďakovať aj všetkým tým, ktorí ste sa pričinili o to, aby táto dnešná slávnosť bola naozaj krásna, aby sme tu prežívali pri Bohu, pri Najsvätejšej Trojici, to, čo vlastne uskutočnil aj ten náš rodák, Pavol Gašparovič Albína, že on takisto prežíval blízkosť. Ďakujem vám všetkým, ďakujem mládeži, ktorá nás takisto obohatila spevom. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa zišli na túto slávnosť, ale najmä tým, ktorí ste mysleli svojimi modlitbami aj tou svojou prácou, fyzickým úsilím, že sme mohli prežívať a môžeme ďalej prežívať túto slávnosť až do večera. Ďakujem všetkým. I Pán Biskup príjme dary v podobe kvetov tejto mládeže, tak na požehnaní zoberieme kríž a v sprievode všetci odídeme na cintorín na hrob Pavla Albína. Tam sa pomodlíme Oče náš zdravá a odpočinutie večné, vrátime sa späť sem do kostola, Pán biskup sa ostrojí od liturgického ducha a stretneme sa v priebehu 15 minút pri pamätnej jeho izbe. Čiže nech sa páči, mládež. Pán biskup, ďakujeme vám, že ste zavítali medzi nás a spoločne s nami oslavili výročie našeho 20. roka. No vidíš, ako si to pekne povedal, bez strachu. A škoda by bolo, keď to ostatní nepočuli, aj tu raz tu sme videli. Symbol našej vďaky príjmite od nás na taký. Ďakujem pekne. A ženské pokoly. Skôr než vám dám požehnanie, mám tu jeden veľmi zaujímavý príklad na chóre týchto našich spevákov, týchto kytaristov. Oni cvičia už dlhé roky a chodia s tým ako s jedným druhom apoštolátu. Pozrite, jak im to ide. Keď dirigentka mykne len malým prstom, oni vedia, čo majú robiť. Prečo? Trénujú. Kresťanstvo treba trénovať každý deň. Preto nám cirkev káže, modli sa ráno, na obed, večer. Každú nedeľu nastup pekne na svätú omšu. Kto si to vytrénuje, tak si to získa tzv. Habitus. Má to v sebe a nedá si to ukradnúť žiadnemu izmu. Viete, prečo je na svete tak veľa ateistov? To sú všetko lajdáci voči viere, ktorú zdedili pri krste. Nedbali o ňu a stali sa nezajbohovia. Starín Jozef Vysarionovič bol 2 roky v pravoslávnom seminári v Tbilisi. A prečo sa stal hrdlorezom pre všetkých veriacich kresťanov a zabíjali Rusku tak, jak muchy? Preto, lebo vytvoril v sebe protirečenie. Tam mu vsadili Boha do duše, ale on si zvolil revolúciu a vraždil ako zmetený a zomrel ako necivilizované zvieratko. To píšu jeho životopisy. Že zomrel katastrofálne, vyslovene neľudský. O tom hovorí jeho dcéra Svetlana, že už nemal v posledných rokoch ani podobu ľudskú. Pozor si dávajme na seba. Draho sme vykúpení na Kalvárii a s tým nerobneš pásy. Tam títo muzikanti na chóre, keďže trénujú, krásne spievajú. Keď budeme trénovať vieru Boha svojou životnou praxou, tak nám to nikto neukradne, ale môžeme to odovzdať ako výkon života svojmu Bohu. A z toho je potom spása. Nech vám to Pán Boh pomáha splniť
lebo iba to je zmysel našej príslušnosti ku Kristovej cirkvi. Na to povedané vám dám aj svoje požehnanie. Pán s vami. Nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.
Pavel Gašparovič Hlbina, Pieseň o smrti. Keď príde smrť, pôjdeme vedľa jelší. Za nami iní, za tými pôjdu iní a zase ďalší. Keď príde smrť, na veci padne tôňa a z môjho srdca vyprchá vôňa lásky, života vôňa. Keď príde smrť, srdce mi prebodne kosou a nad mojím hrobom plakávať bude nebe studenou rosou. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Modlíme sa za všetkých zomrelých tu pochovaných, predovšetkým za nášho brata kňaza Pavla Gašparoviča Hlbinu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá sa Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Odpočinutie večné daj nášmu bratovi Pavlovi, Pane, a svetlo večné nemu svieti, nech odpočíva v pokoji. Amen. Požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na všetkých zosnulých a nech ich privedie pred Božiu tvár. Amen. Amen.
Aha, však asi. Vás v priestoroch bývalej ľudovej školy vo Veľkých Kršťanianoch, ktorú v rokoch 1914 až 1921 navštivoval aj náš vzácny rodák Pavel Gašparovič Hlbina. V úvode sa vám svojou piesňou predstavili členovia základnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku v našej obci. Teraz poprosím o príhovor starostu obce Veľké Kršťaniany, pána Mariana Staňu, a našich hostí, inžinierku Magdu Košutovú, poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky a doktora Tomáša Winklera, vedeckého tajomníka Matice slovenskej. Po príhovoroch bude odhalená pamätná tabuľa a potom bude nasledovať otvorenie pamätnej izby. Ďakujem, Martinke. Milé dámy, vážení páni, sme tesne pred odhalením pamätnej tabule nášmu rodákovi Pavlovi Gašparovičovi Hlbinovi, ktorá bude od 18. mája 2008 našej generácii aj pokoleniam, čo prídu po nás, pamiatkou na vzácneho človeka podľa slov knihy Sirachovcovej. Ich tela pochovali v pokoji, no ich meno žije po večné roky. O ich múdrosti rozprávať si budú národy a ich slávu zvestovať bude zhromaždenie. Básnik, kanonik Pavel Gašparovič Hlbina denne skúšal, či nestratil dôveru ľudí, či nezradil vernosť priateľov, či neprestal pestovať mravy zdedené po otcoch. Plniaci svoje kňazské povinnosti získaval poznatky o živote bežného človeka, kontaktmi s ľuďmi, čítaním obrovského množstva literatúry, neraz až s vyslovene odbornou tematikou. Prírodzený talent na umenie, mimo iného aj na maliarstvo, štúdium, usilovnosť pretavil do diela, s ktorým sa môžeme aj vďaka dnes otvorenej pamätnej izbe oboznámiť. Keď sa človek obzrie za svojím životom, zistí, že okamihy, ktorý skutočne žil, sú tie, keď konal v duchu lásky.
Tieto slova potvrdzuje aj dielo Pavla Gašparoviča Hlbinu, ktorý s láskou k životu a Bohu dominuje. Verím, že dnešný deň vzbudí vo vás záujem o myšlienky básnika a že poďakovanie aj za propagáciu našej obce cez jeho dielo je aj vo vašich srdciach. Teraz by som rád poprosil pani inžierku Magdu Košutovú, poslankyňu Národnej rady, o krátky príhovor a potom by som ju poprosil, aby so mnou spolu položila, zavesila venček a odhalila pamätnú tabulu. Ešte zakiaľ dám slovo, chcel by som privítať našich priateľov z Bobota, pána Borisa, inžiniera Borisa Michaloviča, ktorý v zastúpení pána starostu prišiel a potom by som ho tiež poprosil, keby prišiel s nami odhaliť tabulu a položiť kytičku. Nech sa páči, pani inžinierka. V prvom rade mi dovoľte, aby som sa poďakovala za pozvanie na túto dnešnú krásnu akciu a aby som poďakovala starostovi, ale aj všetkým občanom obce, ktorí pripravili tento dnešný pekný deň a ktorí pripravili alebo zorganizovali aj túto pamätnú izbu. Je veľmi dôležité, aby sme si pripomínali a uctievali svojich rodákov, pretože viem, že máme byť na čo hrdí a táto obec je na čo hrdá, má byť na čo hrdá, pretože tu má svojho rodáka, ktorý bol zakladateľ Slovenskej katolíckej moderny. A na to netreba zabúdať. Treba si pripomínať svojich predkov a byť hrdý na ich prácu, pretože v súčasnej Európe, keď sa všetko sceluje, aby človek vedel, odkiaľ pochádza, aby si vždy uvedomil, že pochádza z tohto krásneho, prenádherného Slovenska. Ďakujem pekne. Dovoľte, aby som niekoľko slov povedal za Maticu Slovenskú, ale aj osobne, pretože Pavla Gašparoviča Hlbinu som osobne poznal, ako som poznal aj ostatných vlastníkov katolíckej moderny. Tu na neprítomného Svetloslava Weigla, jediného žijúceho básnika z tejto skupiny, Janka Silana, Jana Harantu zo Svínej, Kutníka Šmálova a z cudziny s lidskou spojení som bol s Rudolfom Gilongom a po roku 89 som mal možnosť poznať aj Karla Strmeňa, ktorý Maticu Slovensku viackrát navštívil do svojej tragickej smrti. Práve v týchto dňoch sme vydali jeho obsiahle dielo prekladu, ktoré sa volá Návštevy. Prečo katolická a prečo moderná? Katolická preto, lebo všetci spisovatelia boli kňazi, a ktorí chceli tvoriť literatúru modernú. Modernú v dvojakom zmysle slova. Modernejšiu ako tí, čo písali pred nimi, a ktorí tiež boli katolíckí autori, ale aj modernú tak, aby sa zapájala do mnohosmernej slovenskej literatúry, ktorá sa dotýkala, kontaktovala so svetom. A treba, nechcem robiť prednášky, však budete mať pasmu a sa tam bude hovoriť. Treba povedať, že Hlbina bol najvzdelanejším básnikom z tejto skupiny, bol aj jej teoretikom i polemikom, ktorý obhajoval túto poéziu v mnohých polemikách a bol aj prekladateľom knižky, ktorá bola akosi katechizmom tejto literárnej skupiny, ako Bremondová poézia a modlitba. Som rád, že ste nás pozvali na túto milú slávnosť a že s takýmto spôsobom pripomínate životné jubileum básnika, ktorý bude dotedy medzi nami, kým jeho knižky budeme čítať. A myslím, že to bude stále. Ďakujem za pozornosť. Ešte skôr ako odhalíme pamätnú tabulu, sa nám prihovorí otec biskup.
Milí bratia a sestry, milí priatelia, ja už som toho hovoril hodne aj v kostole, ale teraz na takomto fóre povieme zase iné veci. Vždy, keď slávime takéto výročie katolického kňaza, tak predovšetkým my, biskupy, dávame tomu veľmi veľkú pozornosť a sledujeme aj vývoj príprav. A preto chcem teraz veľmi poďakovať celej obci, že dokázala sa tak koncentrovať na túto oslavu storočnice narodenia Pavla Gašparoviča Hlbinu. A je to pre vás pozitívna známka, že máte v sebe cit pre hodnoty. A to si zachovajte a rozvíjajte to skutočne na každom poli, lebo život má obrovské hodnoty a netreba ich odhadzovať a brať odpady, lebo tam sa ľudia dusia. Vy ste mali klenot v tejto obci v osobe vynikajúceho básnika, prekladateľa, ale aj dobrého a vzorného kňaza, ináč by ho nitriansky biskup urobil kanonikom. Dať niekomu vyznamenanie kanonika, to znamená, že mu dáva biskup osobitné vyznačenie preto, že ten kňaz všeobecne pre cirkev aj pre spoločnosť robí dobré meno. Aj dobré meno ako predstaviteľ cirkvi, ale aj dobré meno ako člen tohto národa. My to veľmi silno spájame, pretože kňazi, národovci nikdy sa neodlúčili od ostatného národa, ale dávali veľký dôraz na to, že je dobré, keď v národe nezanikajú tie pravé hodnoty a neberie sa miesto nich do programu života všelijaká prázdnota. On sa narodil 13. mája 1908 tu vo Veľkých Krštenanoch a po maturite má zaujímavú životnú cestu. Odchádza študovať teológiu do Prahy. Je zaujímavé, že ja som tu ako bystrický biskup a Pavol Gašparovič Hlbina celú teológiu urobil v Trnave, potom v Nitre posledný rok a potom aj štúdia v Prahe, ale neustále chodil mimo hraníc našej diecézy. Vtedy tak bola cirkev u nás usporiadaná a jednoducho sa to rešpektovalo. Teraz ale patrí do hraníc našej diecézy táto obec a preto veľmi pekne ďakujem usporiadateľom tejto oslavy, že nezabudli na bystrického biskupa, lebo som prišiel sem skutočne veľmi rád. Aj som sledoval prípravu týchto slávností, aj som sa pýtal, aj cez svojich spolupracovníkov, pána farára tunajšieho, že či nemáte nejaké problémy v tejto príprave, lebo bol som ochotný vám vo všetkom pomôcť. V službe Bohu a ľuďom pôsobil až na 9 miestach. Skončil to v Bobote ako farár a preto sú tu aj zástupcovia veriacich a tiež im ďakujem za to, že dokázali si nájsť čas a robili túto cestu sem. Je to veľká vec, keď po 100 rokoch si niekoho takto zhodnotíme a môžeme v takomto peknom spoločenstve rozprávať o naozajstných pozitívnych hodnotách života. Dobre robíte, že ste sa ujali spoločne osláviť jeho storočnicu narodenia, lebo tento človek urobil veľkú česť vašej obci, ale aj slovenskému národu. Už sme to viackrát počuli. V 30. rokoch minulého storočia patril k vedúcim osobnostiam slovenskej katolíckej moderny. Buďte na to hrdí. Tak by som robil aplikáciu, že z tohoto kúta Slovenska máte koho kopírovať a robte to veľmi dobre a pozorne. Preberajte dobré veci zo sveta, aj ich šírte, ale dávajte pozor,
aby mali oni skutočné morálne hodnoty. To bol Pavol Gašparovič Hlbina. Kultúra národa sa vždy prejavuje v tom, ako si ctí svojich vzácnych predkov. Sú akoby takou čerstvou studňou, z ktorej sa dá načerpať vynikajúca voda pre existenciu života. Uchovávajte si túto kultúru, milí priatelia, veď váš rodák a literát Pavol Gašparovič Hlbina vám všetkým svojim básnickým príjmením odkazuje, že život má cenu vtedy, ak jeho siete zavesíme na hlbinu a nie na povrchnosti. Teda tam, kde nám to Kristus káže vo svojom evanjeliu. Musím to povedať, pretože v Kristovi niet podvod, niet lož, niet všelijakých oklúk, ale je to pravda povedaná priamo. A sám nám dáva cez svojho apoštola Pavla výzvu, aby sme kráčali cestou pravdy, lebo pravda vyslobodzuje národy, pravda vyslobodzuje ľudí jednotlivých, aby nemali v sebe zbytočné skraty, vyslobodzuje spoločnosti, aby boli zdravé, kde by vládla tolerancia. Prajem vašej obci, aby mala vždy vo svojej histórii, vo svojom strede múdrych, zbožných, charakterných, vzdelaných ľudí, ktorí dokážu životu osobnému i spoločenskému dávať peknú tvár a správnu tvár. Ešte raz vďaka vám všetkým, tak vedeniu obce, ako aj rodine nášho vzácneho literáta, že ste nezabudli na toto vzácne výročie a ako ste zbadali všetci, nezabudla na to ani nitrianska diecéza, lebo pán biskup Judák, diecézny biskup nitriansky, poslal sem svojich 2 kanonikov, ktorí reprezentovali jeho samého, pretože on má nevyhnutné povinnosti, iste má nejaké birmovky a z toho sa nedá dišpenzovať, lebo tam ľudia takisto čakajú. Ale urobil veľmi adekvátnu náhradu tým, že poslal svojich 2 zástupcov na túto slávnosť. Nech vás Boh všetkých žehná v nasledovaní vášho vzácneho a nesmierne cenného rodáka, ktorý je perlou nielen pre vašu obec, ale aj pre celé Slovensko. Vážený otec biskup, vážený pán starosta, vzácni hostia, obyvatelia Veľkých Kršteňan, moji milí poboťania. Dovolte aj mne v mene obce Bobot srdečne sa poďakovať, že ste si na nás spomenuli, že ste nás pozvali na túto milú udalosť. A vlastne dovolte mi poďakovať ešte raz obci Veľké Kršteňany za to, že vychovala takéhoto syna, ktorý pôsobil 32 rokov, až dokedy si ho Pán Boh povolal k sebe, v našej farnosti v obci Bobot. A vlastne tu, tak povediac, aby som parafrázoval slova otca biskupa, tu prichádzal na tú hlbinu. Tu naozaj pôsobil a tu sa snažil nájsť tú hlbinu. Takže dovolte mi vyjadriť veľkú vďaku. Ďakujem. Ja ešte maličku vsúmku, keďže poďakovanie pre pána biskupa som mal až na kultúrny dom a zrejme odíde, tak by som ešte raz chcel poďakovať za jeho prítomnosť. A keďže duchovnosť sa spája aj so svetskosťou, aj za finančný príspevok, ktorý bystrická diecéza poskytla našej obci na tento deň. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Teraz poprosím pána inžiniera, aby sme odhalili tabulu. Pán inžinier, my to môžeme to...
Nám niečo stalo. Tak vítajte v priestoroch pamätnej izby venovanej nášmu rodákovi, Hlbinovi. Tu si môžete prezrieť expozíciu zariadenú pôvodným nábytkom Pavla Gašparoviča Hlbinu. Nachádza sa tu sedacia súprava, jeho obývacia izba, pracovníctvo, výber z jeho osobnej knižnice a samozrejme diela, ktoré napísal. Na paneloch sa nachádzajú dokumenty, ktoré vlastne dokumentujú jeho život, či už literárny, alebo kňazský, ale aj teda osobný. Po skončení prehliadky vás chcem požiadať o zápis do pamätnej knihy, ktorá sa nachádza tam pri dverách. A pozvaných hostí poprosím, aby sa potom presunuli na obed do kultúrneho domu. S ostatnými sa teším na stretnutie popoludne o 15. hodine v kultúrnom dome na Slávnostnej akadémii. Prajem vám príjemnú a poučnú prehliadku. Nech sa páči, do zápisu. Tvoj ľud pred tebou sa schádza, Bože náš. Tvoj ľud pred tebou sa schádza, Bože náš. K tebe ideme, lebo ty si dobrotivý. K tebe ideme, ty veľký Bože náš. K tebe ideme, lebo ty si dobrotivý. K tebe ideme, ty veľký Bože náš. Ty si cesta, pravda, večný život náš. Ty si cesta, pravda, večný život náš. K tebe ideme, lebo ty si dobrotivý. K tebe ideme, ty veľký Bože náš. K tebe ideme, lebo ty si dobrotivý. K tebe ideme, ty veľký Bože náš. Ty nám dávaš milosť a nám odpúšťaš. Ty nám dávaš milosť a nám odpúšťaš. K tebe ideme, lebo ty si dobrotivý. K tebe ideme, ty veľký Bože náš. K tebe ideme, lebo ty si dobrotivý. K tebe ideme, ty veľký
matka rajských krás. Ty vieš, čo srdce pálí. Vlej radosti do mojej duše zas. Keď umára sa v žiali, do svojich rúk ber srdce blúdiace. Buď milostivá duši prosiacej. Mária, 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 Mária. Poď so mnou krajom môjho domova, do hája vonných kvetov, kde žehnala ma ruka otcova. Do šírých diaľných svetov. Nech tvoje svetlo všade vodí ma. Buď v žití moja pomoc jediná. Mária, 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 No,